To najdôležitejšie už máme za sebou. Najdôležitejšia súčasť otvorenia strelnice je nakrmiť ich. A tak vás tu teda pekne vítam dnes ráno. Nie je to krásne a slnečné ráno. Napriek tomu otvárame. Hneď na začiatok upozornenie, pokiaľ nesledujete teda naše stránky alebo tak. Toto je posledný týždeň v tomto decembri, kedy sme otvorení a na sviatky samozrejme zatvárame, tak ako každý rok, a otvoríme až nejakého 13. januára to vychádza, tam ten útorok. Takže máme pred sebou nejaký ten mesiac, 5 týždňov zavretia strelnice. Pokiaľ si chcete dojsť zastrieľať a vidíte to videjko ešte teraz, dneska, zajtra, tak v pohode dojdite. Hovorím, do víkendu teraz 6-7 sme ešte tu. Potom máte smolu, budeme robiť nejakú ešte údržbu, čo tu treba. A čo ešte? Budeme vám chodiť natáčať videjka. Lebo vďaka tomu, že bude zavreté, my budeme mať čas. A spravíme konečne tie brokovnice a rozbíjanie veci. Druhá najdôležitejšia vec hneď po krmení mačiek. Oheň. Pár ľudí sa ma pýtalo, ako sa mi žije s AKčkom. Zatiaľ dobre. Cez hlaveň prebehlo pekných pár zásobníkov. Občas si to tu požičajú aj klienti, zákazníci, chalani, čo s nami chodia strieľať. Taká malá šikovná hračka proste, tá 10,5, tým, že to mám zapísané na nosenie, mám to stále so sebou. Korozívne strelivo, hneď to chytá líšku, samozrejme, na niektorých častiach, takže pokiaľ týka sa to asi 99,9% AKčiek. Pokiaľ z toho strieľate staré strelivo, korozívne, čistiť po každej streľbe radšej. Ja aspoň teda svoje zbrane čistím po každej streľbe. Aj toto. Napriek tomu tie odhalené železné časti, to stáva to zabrať. Nie je to nič hrozné, jasné. Je to len taká povrchová líštička, ale treba na to mysleť proste. Makpulácké 20-ranové zásobníky. Okrem toho, že vyzerajú sexy, tak sú oveľa funkčnejšie ako napríklad tie Fab Defense plastiaky. Tam je ten plast dosť široký, rýchle prebitia nie sú až také rýchle a bezproblémové. Makpulácké zásobníky úplne pohoda, je tam troška uší ten plastik, takže fungujú. Alebo teda najlepšie stále fungujú staré kovové zásobníky. Tým sa ten plast nemôže rovnať z môjho pohľadu. Ináč teda od Black Marketu, ale až teda po novom roku, keď budeme znova otvorení, máme v pláne mať na nejaké testovanie videjka a požičanie aj pištolky od Mossbergu, čo donesli, tie 9 malé, tak na to som zvedavý. A aj to si tu potom budete môcť vyskúšať, pokúkať, postrieľať. My z nich postrieľame. Dobre, spolupráca napreduje. Potom pôjdeme do sucha inak. Tak sa má? Ja to zvyknem tak robiť. To je ťažká hlaveň toto. To je beštia. Tam a naspäť, to len o to, aby si to namazal trošku. To je nezničí. To má 60 rokov. Má. 60-ročná malorážka. Bomba. Tak ako každý rok, takto pred koncom sezóny začínam robiť údržbu na strelnicových zbraniach. Strelnicové zbrane čistíme, keď nefungujú,
keď sú príliš špinavé a vždy na konci sezóny. Pištole už som spravil všetky a teraz začínam dlhé zbrane. Keď je na to čas, takto, keď je vonku fakt hnusne a ľudia sú fajnoví, tak nie je až toľko strelcov, tak všetko porozoberám a počistím, na olej čekujem, aspoň pozrieme, či je všetko, jak má byť, či tam netreba nakupovať nejaké diely, údržba a podobne. Teraz tu mám tú našu 58. Toto je teda novovýroba STV, tá MK67, ako vidíte. Má už čo to za sebou za túto sezónu. Treba sa jej povenovať. Tuto mám v poslednom čase najradšej táto nová 50-ka. Najviac vyžitia, najviac zábavy. Poďme sa pozrieť vedľa na Parkour 3, akurát Paťo niečo trénuje, nejaké tie svoje IDPA veci. Pozor. Vybík. Dá si vysypať viacej, ja? Sú strelci leniví, ktorí v takomto počasí nevylezú. A potom sú tu strelci ako my. Nie je zlé počasie, len zle oblečený strelec. Teraz, keď je tak skoro tma a moc sa vám nechce vyliezať von, môžete aspoň sušiť a trénovať aj s baterkami. Pekne za tmy. Prepatravať svoje byty a domy, skúšať od čoho sa odrazí svetlo, či neoslepím sám seba. Aspoň tie základné techniky. Idem na cieľ, baterka svieti. Presúvam sa, baterka nesvieti a podobne. Všetko si viete nájsť a všetky tieto základy si viete nasušiť. Nasušiť, vyskúšať si to pekne doma, v pohodlí. A naozaj je to sranda, ako z niektorých povrchov dostanete ten odraz naspäť a môže vás to veľmi nepríjemne oslepiť. Preto to spomínam teraz, lebo je zima, je skôr tma, tieto veci sa oveľa jednoduchšie trénujú. A keď v januári znova otvoríme, nasušený, naskilovaný, dojdete a budete strieľať. Možno aj presne. Preto to sa robí údržba a kontrola. To horné je pin zlomený, to spodné je pin nový. Ten zlomený pin sme teda našli v R15, ktorú som rozhodil, že nech sa aj troška povenujem, lebo je taká špinavšia. Paťko, však nám aj niečo povedz do toho videa. Čo to tu dneska trénujete? Čaute. Klasický IDPA. Trénujeme na nedelu ideme do Budapešti. Tak trénujeme rôzne techniky na väčšie vzdialenosti a aj menšie vzdialenosti, za pohybu streľba.
A kývačku tu máme, kovy, všetko sme si tu postavili. Je to taký maximálny stage, čo môže byť VDPA. Má 18 rán. A tak, naháňame sa. Výsledková tabulka. Áno, To je ešte predchádzajúcej skupinky. áno, to bola predchádzajúca. Hej, tam som si nestrelil a teraz Teraz ideš svoje. tak, máme tu Miška. Miško patrí medzi najlepších. Medailista. Medailista. Musí to tam rozbiť, lebo pôjde pešo domov. Tak. Síce možno my, lebo on ide na aute. Dobre. Ja to zostriam, že bude vyzerať, že to vieš. A tak teraz to môžu dojebať. Vieš, neukazuješ, čo trafím. Nejde mi to nepokaz. Dobre, pozor. Čo to sem chystáš, prosím ťa? To je veľkosť mojej dlane. Takto, pozri sa. Hopa. A dostal som do daru od maďarských kolegov takéto terčiky. A oni to majú na sušenie doma a ja na strelanie na strelnici. No tak to som zvedavý. Rovno na kývačke. Áno. Keď to môže byť ťažké, tak prečo nie? Skúsime to. No poď. Na prvý pokus. Jeden to dostal. Pokúsime sa tam streliť Mozambik. Ting, ting, ting. Dobre, na taký malý terčík. Bol to teda dneska celkom príjemný pracovný deň. Aj keď fakt akože to počasie nič moc. Chlapci si ešte troška zatrénujú. Ja idem pobaliť kanceláriu, kým skončia. Vydáme sa na cestu domov a zajtra sme tu opäť. Paťo si zatrénuje dneska a ja si zatrénujem zas zajtra hneď ráno, kým otvorím. Takže nejak tak. Ďakujem za pozeranie dnešného vlogu, snad to nebola úplná nuda. A sľubujem, že na budúce to bude ešte zábavnejšie. Čaute.